Prečo odporúčame RD900 namiesto iných detektorov na trhu? Ľudia vám budú klásť otázky. Prečo používame tento detektor a nie iné dostupné? Dobre, jednoducho povedané, lacnejšie detektory merajú rôzne veci. Napríklad, niektoré detektory fungujú ako testovacia sonda. Ak prístrojmi prechádza elektrický prúd, detekujú energiu, jasné? Takže sa zobrazí hodnota. Iné detektory zachytávajú len silu signálu z antén, napríklad mobilu či Wi-Fi. Tieto detektory sú nevhodné pre mGuard demo, lebo mGuard je špeciálna, inovatívna technológia a RD meria vysokofrekvenčný šum, jasné? Takže v nasledujúcom videu ukážem všetky rôzne detektory dostupné na trhu. A v tomto videu to uvidíte jasnejšie. Dobre? Poďme si to video pozrieť spolu, než budeme pokračovať. Dobre, v tejto časti chcem porovnať rôzne detektory na trhu a poradiť, ktorý si kúpiť na meranie EMP. Lacné detektory, ako napríklad detektor EM žiarenia, často nezachytia ani žiarenie z obrazovky telefónu. Takže tento typ nie je vhodný na meranie nízkofrekvenčného žiarenia v domácnosti. Jasné? Ďalší dostupný je snímač elektromagnetického poľa. Tento detektor dobre zachytáva signály z Wi-Fi a obrazovky telefónu. Ukážem vám, čo tým myslím. Vzal som merač a meter pod ním je zástrčka. Detektor teraz reaguje na údaje z obrazovky telefónu. Teraz vložím tento telefón do anténnej miestnosti. Vypnem Wi-Fi a ostatné. Keď ho vložím do miestnosti, detektor prestane reagovať. Vidíte? Keď ho vyberiem a znova zapojím, detektor opäť začne reagovať na signál z telefónu. Odporúčam RD900, lebo aj keď vložím telefón do anténnej miestnosti, nie je tam Wi-Fi, nič. Stále dostávame žiarenie zo samotného telefónu. Vyžaruje asi 1000. Telefón vracia iba asi 1500 W, chápete? Inými slovami, RD900 nezachytáva žiadne signály. RD900 zachytáva žiarenie z obrazovky telefónu operátora, ktoré sa zaznamenáva. Teraz vám ukážem ďalší detektor na trhu. Tento detektor sa kupuje z USA a volá sa Sun Sensor. Tento detektor údajne dokáže zachytiť žiarenie zo slnka. Chápete? Pozrite na tento merač, linka ide k meraču, obidva sú plug and play. Telefón je v režime antény. Vidíte, niečo zachytáva radiačnú energiu. Dovolte mi to vysvetliť. Teraz skôr detekuje, či zachytáva signál z portov batérie telefónu pri vypnutí. Pozrite, môžem vypnúť telefón. Ukážem vám, čo tým myslím. Jednotlivé obvody vydržia asi 15 hodín. Výstup klesne na 0 radiánov. Už nevyžaruje žiadnu energiu, obvod sa vypol a nemá prúd. Takže všetko sa vráti na 0. Jasné? Tak, poďme ďalej. Ale pri interaktívnom zvuku sa všetky telefóny ozývajú. Hluk dáva 50-krát silnejší signál. Dôvodom je, že zachytáva kovové časti telefónu.
v tomto kryte je jeden kovový diel, ale nie je to kov. Takže reagujeme na kov, nie na žiarenie. Rozumiete? Dobre. Dobre, ľudia, nebojte sa, toto video vám bude zdieľané. Jasné? Všetko dáme do knižnice, aby ste si mohli stiahnuť prezentácie a videá na opakované sledovanie vo voľnom čase pre samoštúdium. Nebuďte zmetení, zostavenie týchto materiálov trvalo roky. Viem, že keď to počujete prvýkrát, niektorí potrebujete čas na spracovanie. To je v poriadku. Dajte si čas na štúdium a opakované sledovanie. Časom to pochopíte a zvyknete si. Dobre, teraz chápete, prečo odporúčame tento detektor. Meria hustotu výkonu šumu, nie kov či signál z telefónu pri 4G a Wi-Fi. Jasné? Meria hustotu výkonu zo šumu z dosky plošných spojov telefónu, nie z kovových materiálov. Itself created from the PCB board of the handphone rather than the metal materials. Okay?